zorganizovali. Není to sranda takéto niečo zorganizovať. A aj vám chcem popriať, aby sme si stade odnesli také duchovné povzbudenie, aby to, čo si povieme navzájom, aby sme sa z toho poučili, aby sme zobrali tie dobré veci jedni od druhých a aby sme to uplatňovali potom v tej misijnej práci. Ja som si pre vás pripravil tému dnes, ktorá má názov Posvetenie a misijná práca. Chcem vám predostrieť texty z Božieho slova a z ducha prorockého, samozrejme. My sme adventný ľud, adventisti 7. dňa a veríme v ducha prorockého. A takto je to, myslím, správne. Takže budú texty biblické a texty z ducha prorockého. Chceme sa dozvedieť, čo to je posvetenie a ako vplýva na misijnú prácu. Aký to má súvis. Takže pozrime si prvý text. Tak moja otázka znie, čo je to posvetenie? Vedel by niekto jednou vetou povedať, čo je to posvetenie? Možno okrem Košičanov. Skúste. Čo to je posvetenie? Štúdium slova Božieho. Štúdium slova Božieho. No, ešte niekto? Zmena charakteru. Aha. Tak sme spolu rozprávali viackrát. Tak ja som nemal hovoriť. Dobre. Približovanie sa Božiemu slovu. Tak, približovanie sa. Tak. Dobre. Tak, poďme sa pozrieť. Ja si zoberiem na pomoc ducha prorockého. A tam je napísaný text. Následovníci Pána Ježiša sa mu majú podobať. Z Božej milosti majú utvárať svoju povahu v súlade so zásadami svätého Božieho zákona. To je biblické posvetenie. Takže čo je biblické posvetenie? Zmena charakteru, aby sme sa podobali Pánu Ježišovi. Áno. A s čím? V súlade? S čím? V súlade so zásadami svätého Božieho zákona. To je posvetenie. Je to nutné, to posvetenie? To sa musí nastať? Nemusí? Židom sa píše, bez posvetenia nikto neuvidí Pána. Aj tento text dneska uvidíme. A neviem, že to je presvedčiť. No, to je Židom 12.14. Tak, ale ešte do Tesaloniky, 4. kapitola, 3. verš hovorí, lebo to je vôľa Božia, vaše posvetenie, aby ste sa zdržali od smilstva. Teda, aby sme... Čo je to smilstvo? Je to hriech smilstvo? Tak my sa máme zdržať. Čoho? Hriechu. Duchovného aj telesného. Tak. Máme sa zdržať. No a to je vôľa Božia. Aj Pán Ježiš hovorí, že rád činím voľu, alebo prišiel som činiť voľu svojho nebeského Otca. Tak aj to je vôľa Božia, aby sme sa posvedzovali. To je vôľa Božia. A teraz ten text, ktorý tu bol povedaný pred chvíľkou, že stíhajte pokoj so všetkými a posvetenie, bez ktorého nikto neuvidí Pána. Je to dôležité? Čo to znamená teda? Že bez toho procesu posvetenia, lebo dozvieme sa za chvíľku, že to je proces, hej? Že to není niečo, čo sa stane z večera do rána, ale že je to proces, že bez toho procesu nikto neuvidí Pána. Keď neprejdeme týmto procesom, neuvidíme Pána. Nebudeme zachránení. Takže je to veľmi dôležitá vec. Ja vám predostriem také 3 základné veci. Mnohí adventisti to tak rozdeľujú. Mne sa to páči tiež. Ja to tiež tak vnímam. Z čoho sa skladá teda ten plán spasenia, čo sa musí udiať. A mnohí to rozdeľujú do takých 3 skupín. Ospravedlnenie alebo omilostenie. Skrze vieru samozrejme. Posvetenie a spasenie. Hej, to sú také témy, ktoré navzájom spolu súvisia, ale každá je o niečom inom. Takže čo sa musí najprv stať? Ospravedlnenie skrze vieru. Je toľko prednášok, toľko kázni, toľko úvah
že si môžete vyberať, ale pritom podľa mňa stačí jeden text. Jeden text Božieho slova, kde je vysvetlené celé ospravedlnenie alebo omilostenie. A ten text je v Rímanom v 3. kapitole od 23. po 28. verš. Nezavadziam niekomu? Trošku sa otočím. Tak poďme si to prečítať. Lebo nie je to rozdielu, lebo všetci zhrešili a postradajú slávu Božiu, alebo slávy Božej. Ospravedlňovaní sú zdarmo jeho milosťou skrze vykúpenie v Kristu Ježišovi, ktorého predložil Boh za obeť zmierenia skrze jeho krv na ukázanie svojej spravodlivosti. Pre pustenie stránov, alebo iný preklad hovorí, prehliadnutím páchaných hriechov, predošle sa udiatých hriechov do času obeť Kristovej. Tak poďme si rozobrať tú prvú vetu. Lebo všetci zhrešili a postradajú slávu Božej. To znamená, že každý jeden človek zhrešil. Tak je? Okrem Pána Ježiša. Tak. Čiže všetci zhrešili a postradajú slávu Božiu. Chýba im sláva Božia. Čo je to sláva Božia? To je Boží charakter. Čiže všetkým ľuďom, ktorí zhrešili, chýba ten Boží charakter. Chýba. Hej? A my neskôr zistíme, že tým posvetením môže zase človek získať ten charakter. Čiže pretože im chýba ten charakter, tak sa musí niečo udiať, aby človek mohol nejako ďalej fungovať. Hej? Pretože, čo hovorí Božie slovo? Odplatou za hriech je? Smrť. Je smrť. Čiže každý človek, ktorý zhrešil, si zaslúži smrť. Hej? Takže musela prísť milosť Božia. A tu čítame ďalej. Ospravedlňovaný súd zdarmo, čiže zadarmo, bez účasti človeka. To si človek ničím nezaslúžil. Môže. Čiže človek si to ničím nezaslúžil. Pán Boh sa rozhodol, že o milosti človeka. Sám, bez účasti človeka. A tu to budeme čítať ďalej. V znášaní Božom, aby ukázal svoju spravodlivosť v terajšom čase, aby bol spravodlivý a ospravedlňujúci toho, kto je z viery Ježišovej. Kde je potom chvála človeka? Hej, tu je otázka. Je vylúčená akým zákonom? Zákonom skutkov? Nie, ale zákonom viery. A tak usudzujem, že sa človek ospravedlňuje vierou bez skutkov zákona. Čiže ak človek zhrešil, darmo, keby aj skutky zákona robil naďalej, nič mu to nepomôže, pretože ten hriech ho odsúdil na smrť. Čiže musel prísť Pán Ježiš so svojou milosťou a musel vykonať obeť, zobrať hriechy na nás a potom sa deje čo? Keď človek činí pokanie, vyznáva svoje hriechy, Pán Ježiš sa postaví pred neho a Otec už nevidí mňa, ale vidí Pána Ježiša. Hej? Vtedy som ospravedlný z tých predchádzajúcich hriechov. Tak, aby sme tomu rozumeli. A potom nastáva čo? Potom nastáva posvetenie. To je ten proces. Hej? Skrze ktorý sa musí naša povaha zmeniť do podoby Pána Ježiša, inak nemáme šancu. No a skúsime si to teda povedať, že ako dosiahnuť. Čo máme teda robiť? Písmo jasne ukazuje, že dielo posvetenia je postupný proces. Keď hriešník pri obrátení získava vďaka zmierujúcej krvi pokoj s Bohom, jeho kresťanský život len začína. Čiže, čo sme tu čítali? Keď hriešník pri obrátení, keď sa obráti, získava vďaka zmierujúcej krvi pokoj s Bohom. Je zmierený, je ospravedlnený a prežíva pokoj. Už ho netrápia tie jeho hriechy. Hej? Ale jeho kresťanský život len začína, lebo jeho povaha není zmenená. My prichádzame ku Kristovi taký, aký sme. Hriešný, skazený,
ale vnímame pôsobenie Ducha Božieho a reagujeme na to, hej, že vyznávame svoje hriechy, Pán Ježiš nám ich odpúšťa a teraz začína kresťanský život. Teraz začína to posvetenie. Pretože my sme sa ešte nezmenili. Máme túžbu sa zmeniť. To apoštol Pavol hovorí, že bojuje duch proti telu. Tak? Čiže my duchovne vnímame, že robíme zlé, ale nevieme to ešte prestať robiť. Potom nesme sa k dokonalosti a k dokonalého muža, k miere dospelosti, plnosti Kristovej. Apoštol Pavol napísal: bratia, ja nemyslím o sebe, že by som sám už bol uchvátil, ale jedno robím, na to, čo je za mnou zabudajúc, a potom, čo je predo mnou sa vystierajúc, ženiem sa za cieľom. A apoštol Peter hovorí, čo je potrebné robiť na dosiahnutie biblického posvetenia. A tam sú biblické texty, tam 2. Petrova 1, 5 až 10. A tam je napísané, a tak práve preto vynaložte na to všetku svoju snahu a poskytujte vo svojej viere chrabrú cnosť, a v cnosti známosť, a v známosti zdržanlivosť, a v zdržanlivosti trpezlivosť, a v trpezlivosti pobožnosť, a v pobožnosti milovanie bratstva, a v milovaní bratstva lásku. Lebo keď toto budete robiť, neklesnete nikdy. Čo nám teda Peter radí? Čo nám radí? Aby sme sa usilovali o čo? Tam sú poškrtnuté tie veci. Čo sú to? Vynaložiť všetku snahu. Vynaložiť všetku snahu, aby sme toto získali. Či to sú tieto charakterové vlastnosti. Upriamiť na to pozornosť, tak. Celého svoju dušu, ducha. Celé svoje vnímanie. Lebo Galatianom 5.22 je napísané čo? Ovocie ducha. Ovocie ducha. Hej. A toto ovocie ducha, láska, radosť, pokoj, trpezlivosť a tak ďalej, hej, to je ovocie ducha, toto musíme odzrkadľovať. O tieto vlastnosti sa máme, to je napísané, čo? Sa máme snažiť. Hej? Vynaložte na to všetku snahu. Posvetenie sa uskutočňuje iba vierou Ježiša Krista, mocou Božieho ducha, ktorý pôsobí v človekovi. Hej? Duch Boží pôsobí na človeka a človek prijíma a reaguje na to. Prečo vierou? No lebo my nemáme žiadny právny dokument podpísaný. Tu je nejaký právny dokument a tu Pán Ježiš je podpísaný a tu som ja. My nemáme nič v ruke. Hej. My čítame Božie slovo a uverili sme. A vierou prijímam to, že keď sa postavím pred Krista, vyznám svoje hriechy, že ich mám odpustené. Vierou to prijímam. Nemám žiadny dôkaz, doklad, nemám nič. Apoštol Pavol napomína veriacich s bázňou a trasením pracujte na svojom spasení. To je zaujímavé, hej, že keď spasenie je z milosti, ako to, že máme na ňom pracovať. Lebo je to Boh, ktorý vo vás pôsobí chcenie i činenie pre záľubu. Kresťan prežíva pokušenie hriechom, ale trvalo proti nemu bojuje. Na to potrebuje Kristovú pomoc. Ľudská slabosť sa spojí s Božou silou a viera zvolá, ale vďaka Bohu, ktorý nám dáva víťazstvo skrze našho Pána Ježiša Krista. Takže čo to znamená pracovať s bázňou a trasením na svojom spasení? Čo to je? Je to spolupráca Boha a človeka. Človek nemôže sám pracovať a Pán Boh za ňo neurobí to, čo má urobiť on. A tento text si dokreslíme ešte s duchom prorockým, jeho význam. Sledujme, čo tu je napísané. Keď s bázňou a trasením konáte svoje spasenie, potom Boh pôsobí vo vás chcenie i skutočné činenie podľa svojej dobrej vôle. Čiže je to podmienené. Je to tak? Spolupráca. Tak. Čiže kedy bude Pán Boh pôsobiť v nás chcenie i skutočné činenie? Kedy? Keď my budeme s bázňou a trasením pracovať na svojom spasení. To je podmienka. Ja keď nebudem s bázňou a trasením pracovať, tak Pán Boh nebude vo mne pôsobiť.
Nezískam tie charakterové vlastnosti. Ja musím chcieť získať a zapasiť. S čím mám zapasiť? Sám so sebou. To je náš boj. Nie s bratom, nie so sestrou, ale sami so sebou. Aby sme pri budovaní charakteru uspeli, potrebujeme dôslednosť. Musíme mať skutočné odhodlanie vykonávať zámery majstra staviteľa. My musíme mať odhodlanie, že to chceme. Nielen nejakú pretvárku. Dosky musia byť z pevného dreva a neprichádza do úvahy žiadna nedbalá a nespoľahlivá práca. Pretože by spôsobila zhrútenie stavby. Do tejto práce sa musí zapojiť celá bytosť. Vyžaduje si to silu a energiu. Nie je tu žiadny priestor na to, aby sa človek nechal vysilovať nedôležitými vecami. Do diela sa musí dať odhodlaná ľudská sila v spolupráci s božským pomocníkom. Čiže zase tu vidíme, že to je spolupráca. Hej? Musí byť vynakladané úprimné, vytrvalé úsilie, odstrihnúť sa od zvykov, pravidel, jednania a myslenia a organizácií tohto sveta. Nutné je uvažovanie do hĺbky, úprimné odhodlanie a ničím neotrasiteľná bezúhonnosť. Nie je ani kúsok miesta pre záhaľku. Život je posvätný dar a každý jeho okamih by mal byť múdro využitý. Dnes veľmi často počujeme, že stačí, keď si uveril, zameraj sa na vzťahy. To je pravda, ale... To je pravda, ale to je málo. Každého veriaceho treba poučiť hneď na začiatku jeho kresťanského života o hlavných zásadách kresťanstva. Mal by pochopiť význam nielen Kristovej spásnej obete, ale aj hlboký zmysel toho, aby sa v jeho živote a charaktere prejavoval Kristov život a charakter. Učme ľudí znášať bremena života a bojovať proti zlým prirodzeným naklonostiam. Boli ste takto vyučovaní? Boli ste na začiatku takto vyučovaní, že budete musieť bojovať proti svojim sklonom? Ja nie. Pred 22 rokmi som, ale ja som tak vyučený nebol. Musel som si to doštudovať, dohľadať. Mal by pochopiť význam nielen Kristovej spásnej obete, nie len to omilostenie, nie len to ospravedlnenie, nie len to má pochopiť človek, má to pochopiť, ale nie len to, ale aj hlboký zmysel toho, aby sa v jeho živote a charaktere prejavoval Kristov život a charakter. To je náš cieľ. Pán Ježiš je náš vzor, my máme hľadiť na Ježiša a máme byť jemu podobní. Učme ľudí znášať bremena života a bojovať proti zlým prirodzeným náklonnostiam. Máme ich dosť. Hej? Narodili sme sa s hriešnou prirodzenosťou. My inklinujeme ku hriechu, nie ku Pánu Ježišu. Nechceme bojovať. A sú mnohé teórie. A našej cirkvi takisto. Sú mnohé teórie. Ty nemusíš bojovať. A keď toto zabojuješ, potom čo? Potom čo? Potom zase budeš bojovať a potom čo? Áno, budem bojovať. A keď bude treba, budem bojovať zase. A keď zase, tak zase budem bojovať. Čo urobí teda za nás Pán Ježiš? Tento boj za nás urobí? Je napísané, že s bázňou a trásením pracujete na svojom spasení. Tam nehovorí, že s bázňou a trásením Pán Boh bude pracovať. Je určitý diel, ktorý máme urobiť my. Ale to neznamená, že my si so svojimi skutkami chceme zabezpečiť nesmrteľnosť alebo vstup do nebeského kráľovstva. To je naša, čo? To je naša povinnosť toto. My sa nemáme čím chváliť. Ani s tým, že to tak budeme robiť. Ja myslím, že tá hlavná motivácia pre posvetenie a pre to všetko, čo teraz hovoríš, by malo byť nie, že ja som taký dobrý, alebo ja zatnem zuby, aj keď vôľa je dôležitá, pretože preto máme mimo iného zdravotnú reformu a všetky tie veci, ktoré ako adventisti poznáme, tie dobré Božie rady máme preto, aby mimo iného aj naša vôľa sa posilňovala. Schopnosť povedať si, teda z Božej milosti, Pane Bože, ja to robiť nebudem. A ten hlavný dôvod, tým som začal,
by mala byť vlastne naša láska a úcta a vďačnosť, čo Ježiš pre nás urobil. A ja preto som ochotný, chcem byť ochotný. Pane Bože, toto si Ty pre mňa urobil. A ja budem žiť len taký ledajaký život. Áno, to by mala byť naša motivácia. Viete, akú mal motiváciu? Láska ku Kristovi. Viete, akú mal motiváciu Judáš? Akú mal motiváciu Judáš? Čo myslíte? Mešec. Si predstavte, že Judášova motivácia bola správna. Judášovi sa páčil Pán Ježiš. Jeho charakter sa mu páčil. To sa dočítate v duchu prorockom. Jemu sa páčil charakter Boží. Ale viac miloval peniaze. Ale mal niečo, čoho sa nesol vzdať. Áno. Ale aj my máme. Preto sme tu, aby sme boli ochotnejší sa vzdať. Tak poďme ďalej. Mnohí však nechápu dielo posvetenia. Zdá sa, že si myslia, že ho dosiahli, sotva sa naučili len prvú lekciu. Niekto prestal fajčiť a už si myslí, že je svätý. A ja som prestal tiež fajčiť pred 22 rokmi. Ale musím povedať tak, ako apoštol Pavol. Že nie, že by som už dosiahol, ale ženiem sa za tým. Hej, to je cieľ. Posvetenie je dielo postupné, nezíska sa za hodinu ani za deň a neudržíme si ho bez svojho zvláštneho úsilia. Je to proces, ktorý trvá nejaký čas. To, že som urázlivý, alebo že som vybušný, alebo že som netrpezlivý, alebo že sebaľútosť prejavujem, alebo iné charakterové vlastnosti, a že zvíťazím nad jednou z tých, tak to ešte neznamená, že som posvetený. Posvecujeme sa ako? Biblický text nejaký, viete? Posvecujeme sa čím? Poslušnosťou pravdy. My poslušní tomu, čo čítame. Nie sme len čitatelia, ale sme aj činitelia. Tak? Lebo nie čitatelia budú ospravedlnení, ale činitelia budú ospravedlnení. Boh by mal byť najväčším cieľom nášho myslenia. Rozjímanie o ňom a prosby k nemu pozdvihnú dušu a oživia city. Zanedbávanie rozjímania a modlitieb určite povedie k úpadku náboženských záujmov. No čo si myslíte, keď pozeráte majstrovstvá sveta v hokeji? A skončí našou prehrou? Máte chuť ísť evangelizovať? Beriete potom hneď Bibliu? Ani si nespomiete na Pána Boha. A tak to je aj s inými vecami, hej, ktorým dáme prednosť. Potom bude viditeľná nedbalosť a lenivosť. Neviete sa naspäť dostať k Božiemu slovu. Odkladáte to. Náboženstvo nie je obyčajnou pohnutkou. Je to zásada, ktorá je vtlkaná do všetkých denných povinností a záležitostí života. Tejto zásade nebude stať v ceste žiadne svetské premýšľanie ani podnikanie. Na zachovanie čistého a nepoškvrneného náboženstva je nutné byť pracovníkom vytrvalým vo svojom úsilí. Sami musíme niečo urobiť. Nikto iný za nás našu prácu neurobí. Nikto okrem nás nemôže pracovať na našej spáse s bázňou a trasením. To hovorí duch prorocký. To nie sú moje slova. Nikto iný. Toto je pravá práca, ktorú nám Pán zanechal na vykonanie. Pripravujme sa na stretnutie s tým, ktorý sa má zjaviť na nebeských oblakoch v sprievode svätých anjelov, aby udelil svojim verným a spravodlivým konečný dotyk nesmrteľnosti. Pri svojom príchode nás už nebude očisťovať od našich hriechov a odstraňovať porušenosť nášho charakteru. Ani liečiť vady našej povahy či sklonov. Počuli ste už o tom, že príde Pán Ježiš a vtedy nás zmení pri svojom príchode? Ja som to už počul x-krát. Počul som to z kazateľníc. Že Pán Ježiš príde a potom nás zmení. Naše telo. Čo bude zmenené? Bude zmenené len naše telo. Tak? Ale náš charakter? Čo čítame? Pri svojom príchode nás už nebude očisťovať od našich hriechov a odstraňovať porušenie našho charakteru.
Ak to vôbec neurobí, potom táto činnosť musí byť dokončená ešte pred jeho príchodom. My musíme byť pripravení na nebo. Nemôžeme ísť v stave neposvetení, nemôžeme ísť do neba. To by sme tam vzburu vykonali ďalšiu. Ako Lucifer. My sme sa urazili na brata. Konštruktívna kritika by prišla, my sa urazíme. A nepôjdeme sobotu na pobožnosť teraz. Pán Ježiš bude kázať, ja nepôjdem, som sa urazil. To čo by sme tam narobili? Aké vetry by sme tam urobili? Nemôžeme ísť proste jednoducho s takými povahami. Keď Pán príde, svätí zostanú svätí, tí, ktorí uchovali svoje telo a ducha vo svetosti, posvetení a cti, dostanú konečný dotyk nesmrteľnosti. Ktorí uchovali svoje telo a ducha vo svetosti. Posvetení, v posvetení a cti. Avšak nespravodliví, neposvetení a hriešní zostanú takými navždy. Takže ako to vyzerá v praxi? Teda? Pán Ježiš, alebo Pán Boh dovolí nejakú situáciu, lebo ja sám seba tak nepoznám, ako ma pozná Pán Boh. Tak je? Všetky vlasy máme na hlave spočítané. A Pán Ježiš vie, aké sú moje zlé charakterové vlastnosti a čo treba urobiť, aby sa to zmenilo. A on teraz dovolí nejakú situáciu, okolnosť, kde prepukne tá moja nedobrá charakterová vlastnosť. Hej. Stretnem sa práve s tým, s kým som sa nechcel stretnúť. A ten mi niečo povedal a ja som mu to vrátil. A duplom a 3-krát. A možno som aj vybral ruku z vrecka. A možno som z ňou aj niečo urobil. A Pán Boh mi teraz ukáže, že tak tu môj synu, alebo moja dcero, tu máš problém. Čo s tým? To musíme poriešiť nejakej. A tu začína tá spolupráca. Ja si musím byť vedomý, že som konal zle a že na budúce to už nechcem urobiť. A vtedy prosím Pána Boha. Zápasím a modlím sa. Ale k tomu textu sa ešte dostaneme. Ten si môžete odfotiť. Je dobre, keď to máme stále pred očami. Väčšinou počujeme o viere, ale väčšou mierou by sme mali počuť o skutkoch. Prečo? Viera sa prejavuje v skutkoch. Ja verím, že sobota je 7. deň. A budem doma. Hej, alebo pôjdem na zápas, pustím si telku. Čo som mojimi skutkami ukázal? Že neverím. Mnohí zvázajú svoje duše ľahkomyselným životom, prispôsobeným náboženstvom bez seba zapierania. Čo to je seba zapieranie? A ten text tu bude, dostaneme sa k tomu neskôr. A Ježiš hovorí, kto chce za mnou ísť, nech zaprie sám seba a vezme svoj kríž a nasleduje ma. Kto chce ísť za mnou, nech zaprie sám seba a vezme svoj kríž. Čo to znamená nie svoj kríž? Čo to znamená nie svoj kríž? Čo si pod tým predstavujete? Ach, to ja nemám prácu teraz. Ma vyhodili. Čo to bude so mnou? Ponúkli mi ďalšiu, ale v sobotu chcú, aby som ešte robiť. Musím ísť. Lebo mám hypotéku. Pán Boh to musí pochopiť. A čo to je niesť kríž? Čo si myslíte? Bude tu text Ducha prorockého, ktorý vysvetlí, čo to je niesť kríž. Čo si vymyslíte? Môžete povedať, nevadí, že sa pomýlite. Znášať vlastne tie každodenné útrapy verne a aj napriek ťažkostiam udržať sa vo viere vernosti Pánu Bohu a neurobiť, ako ty hovoríš, že musím, aj keď Pán Boh to hovorí inak. Áno. Ježiš niesol na kríži naše hriechy. A keď z toho odvodíme, tak to môžu byť súženie a trápenie z toho, že hrešíme. To môže byť ten náš kríž. Dobre. Ešte sa hlasil? Nedať sa ovládať svojim telom. Nedať sa ovládať svojim telom. Veľmi blízko
Skoro by som povedal, že až trafenie. Tak si to prečítajme. Nikdy nie je ťažké vykonať to, čo milujeme. Ísť však priamo proti vlastným sklonom znamená niesť kríž. Čiže bojovať s ním. Bojovať proti tým našim vlastným sklonom. Opakujem, nie proti bratovi. Ten je taký, s ním sa nedá. Proti svojim vlastným sklonom musíme bojovať. To je náš kríž. My musíme bojovať proti sebe samému, proti svojmu ja. To je náš údel, toto máme robiť. To je nesenie kríža. Môžeš? Ellen White hovorí jeden taký pre mňa veľmi dôležitý citát, ktorý už poznám dlhé roky. Všetci tí, ktorí prejdú perlovými bránami Nového Jeruzalema, prejdú nimi ako víťazi. A ich najväčšie víťazstvo bude samým nad sebou. Víťazstvo nad samým sebou. Tak. Dobre hovoríš. Tak poďme ďalej. Dielo posvetenia je dielom celoživotným. To sme už hovorili, není to z večera do rana. Musí pokračovať neustále. Nemôžeme zastať a prestať, lebo pôjdeme kam? Ideme naspäť. Ale toto dielo nemôže spôsobiť v srdci, keď svetlom pravdy je kedykoľvek opovrhované. Posvetená duša sa neuspokojí s tým, že zostane v nevedomosti. Ale praje si, aby mohla ísť vo svetle a hľadá väčšie svetlo. Tak ako baník vykopáva zlato a striebro, tak aj nasledovník Kristov sa usiluje nájsť pravdu. To musíme my sami. Duch prorocký hovorí, že každý sám musí dojsť k poznaniu pravdy. Každý sám. Ani kázateľ to za vás neurobí, ani sestra, ani brat, ktorý sedí pri vás. Každý sám. Môžu pomôcť. Aj kázateľ môže pomôcť. Každý môže pomôcť. Ale vy musíte nakoniec poznať pravdu a podľa nej žiť. Nemôžeme sa vyhovárať. Tak kázateľ mi povedal tak. Tak ja som urobil tak. A hľadal si, preveril si, ako Berejský. Či to povedal správne. Hej. Tak som aj ja hľadal. Ja som o posvetení nepočul. Nepočul som v zboroch, v tých, ktorých som bol, ja som nikde nepočul. Ale o milosti som počul veľa. A o nejakom takom zľahčení v tej našej práce. To potom nás robí takými vlážnymi. 6 dní robím, v sobotu som v zbore a je mi dobre. A chodím do práce a v sobotu som v zbore. A kedy budeš človeče robiť misiu? V sobotu? Keď si nenájdeš čas v týždni. A k tej misii sa ešte dostaneme. Chce neustále ráz milosti a poznaní pravdy, musí zvíťaziť nad sebou. To, čo aj brat spomínal. Každá chyba povahy musí byť rozpoznaná vo veľkom Božom zrkadle. Čo je Božie zrkadlo? Zákon Boží. V ňom vidíme svoje hriechy. On je na to tu, Boží zákon. Aby sme skrze neho poznali svoj hriech. Zákon nás neočistí. Utekať Pánu Ježišovi. Tak. Každá chyba musí byť rozpoznaná vo veľkom Božom zrkadle, potom smieme poznať, či sme alebo nie sme odsúdení Božím meradlom pravdy. Vykonal som podľa Božieho slova danú vec, s ktorou nevedel som sa správne rozhodnúť, či mám urobiť tak alebo tak. V Božom slove som našiel, že mám urobiť tak. Urobil som to a mám čisté svedomie. Hej? A je tam napísané, že či sme alebo nie sme odsúdení Božím meradlom pravdy. A viem, či som bol odsúdený alebo nebol som odsúdený. Keď som to neurobil tak, ako Božie slovo mi káže, tak som bol odsúdený Božím meradlom pravdy alebo nie. Bol som odsúdený. Ale keď to urobím správne, tak zákon ma neodsudzuje. Ako to vieš? No lebo to poznám. Ale ako to poznáš? Tak 7. deň je sobota, tak ja budem svetiť nedeľu? Tak viem? Nie, ale v iných veciach. No v každej veci tak. Keď sa modlíme za to, aby sme to správne podľa Božieho slova, lebo my chceme urobiť. Uvediem jeden príklad. Som mladý človek, chcem sa oženiť. Hej? A idem sa modliť. Ale ja už som si vybral medzi tým. Hej? Že to je Janka
A ja sa modlím za to, aby Pán Boh mi vybral ženu, ale chcem tú Janku. Hej? A teraz, a Pán Boh mi ukáže, hej, že to nebude dobrá voľba pre teba, ale ja si ju aj tak zoberiem. Ja chcem ju. Tak ako sám som povedal, tu chcem, tu mi dajte. Istý kázateľ bol niekde v tých ruských hovoriacich alebo ukrajinských hovoriacich krajinách ešte dávno a on hovoril, že jeden brat, keď boli v súkromí, keď sa modlili za nejakú aktivitu, tak on sa modlil: Pusť Bože stanica váľa tvoja i Mášenka bude moja. Môžem sa ešte spýtať, teda, že ako vieš, keď napríklad máte s manželkou dva rôzne názory, že ako vieš, že ktorý je od Boha? A čo treba spraviť? A to musím poznať konkrétnu vec. Môžu byť rozličné názory, ale nemusí byť ani jeden zlý, ani druhý. Nemusí, tak keď moja žena povie, že chce uvariť hrachovú polievku, ja poviem, že chce fazulovú, tak nesrešila ani ona, ani ja, hej? Ale ja viem, že sa nepýta na to, ja len hovorím ten princíp. Hej? Že sú veci, kedy sú rozdielne názory a nemusím porušiť ani Božie slovo, hej? Ale sú principiálne. Sú principiálne veci, ktoré jednoducho len Božím slovom, hej? Čiže študujeme Božie slovo preto, aby sme poznali, čo máme robiť. Poznávať dohlbky Božie slovo, lebo neviem, kde sa to ale celý kontext Biblia, tie príbehy, tie rady a nájsť tam vlastne, že čo tým chce povedať Božie slovo. A keď neviem, Či máš s ňou súcit a odpustenie, alebo sa na ňu hneváš? Ako? Že keď napríklad ťa manželka nahnevá, že a ako dlho to trvá, kým máš s ňou súcit a odpustenie, alebo ako dlho sa hneváš? A prečo by som sa mal hnevať? Nehneváš sa na manželku. Prečo? Nehneval sa na manželku. Tak to je super. Jeden verš je, už toho Pavel říká, už to nejsem já, ale Kristus ve mně, protože to potom vede Duch Boží. To je super, k tomu cieľu máme dojsť. Hej, ale musíme sami seba skúmajte, či ste vo viere. Či ste v takej viere, v tej spásnej. Či to tak konáme aj, hej? Dobre. Tak to posvetenie by sme teraz ukončili a ja som slúbil, že budeme hovoriť aj o misijnej práci. Ja myslím si, že o misijnej práci tu bude rozprávané dosť, že sa budeme zdieľať. Takže tomu sa nebudem nejak venovať veľmi dlho, ale veci, ktoré chcem povedať krátko, tak ich teda poviem. Izaiáš hovorí, hej, v 42. kapitole, 6. 7. verš. Ja, Hospodín, som ťa povolal spravodlivosti a pojal som ťa za tvoju ruku, budem ťa ostrihať a dám ťa za zmluvu ľudu a za svetlo národom. Aby si otvoril oči slepým a vyviedol väzňa z väzenia, zo žalára tých, ktorí sedia vo tme. Pán Boh povoláva svoju cirkev, aby tým, čo sedia vo tme, priniesla svetlo. A chcem ešte povedať o tom, aby sme poznali, aký je súvis teda medzi tým posvetením, tou zmenou charakteru a misijnou prácou. Ešte jeden text, ten poznáme všetci. A tak idte, čiňte učeníkmi všetky národy, krstiac ich v mene Otca i Syna i Svätého Ducha. Učiac ich zachovať všetko, čokoľvek som vám prikázal. A hľa, ja som s vami po všetky dni až do skonania sveta. Takže to je poverenie. A teraz mi odkvela ešte jedna myšlienka, ešte k tvojej otázke chcem povedať. Ja som mal, a keď hovoríš o mojej manželke, ja som chodil do obchodu s mojou manželkou veľmi nerad. Lebo som vnímal, že kupuje veci, za ktoré by som ja nedal ani cent. A vždy som mal poznámky k tomu. Nač toto? A zistil som, že tak moja manželka, to môžeme povedať potom trošku neskôr, ona začala chodiť teraz takisto medzi nás do skupinky. Sa teším po 22 rokoch. Chvála Pánu Bohu. Ale ja som musel vnímať, že no tak ona žije svetským životom, ona toto má rada, toto chce. Kde je problém? Akože mám jej to ja zatrhnúť, aby to nekupovala, alebo ja mám byť iný voči nej. Hej? Uvedomoval som si, že ja mám byť iný. Hej?
tak akože vnútorne som to netoleroval, lebo nebol som spokojný, keď kupovala bravčové mäso, alebo niečo také. Ale tak ona žije svetským životom, tak nech si to kúpi, keď to chce jesť, ja nemôžem to zakázať, hej. Tak začal ten môj boj s tým, hej. So samým sebou? So samým sebou, nie s mojou ženou. So samým sebou som začal bojovať, hej. Dneska chodíme v pohode do obchodu. Myslím si, že ani ja s tým nemám problém. Hej. Ale ona odvtedy si už nejaké veci uvedomila a niektoré veci napríklad nekupuje. Dobre, aby sme neodišli od témy. Takže ako to osobné posvetenie súvisí s misijnou prácou? A toto je misijná práca. Hej. Doma je to najťažšie, myslím. Doma je to najťažšie. Keď Kristus poveril svojich učeníkov poslaním, vyznačil im nielen rozsah ich diela, ale aj obsah ich posolstva. Čiže čo teda máme hlásať? Hej? A môžeme to skrátiť povedať trojanské posolstvo. Áno, široký pojem, vieme o tom rozprávať celý rok. Učte ľudí hovoriť, aby zachovali všetko, čo som vám nariadil. Učeníci mali učiť tomu, čomu ich učil Kristus. Kristovo učenie zahŕňa všetko, čo povedal Kristus, a to nielen svojimi ústami, ale aj skrze všetkých prorokov a učiteľov starého zákona. Nie je v ňom obsiahnuté žiadne učenie, ktoré pochádza od človeka. Nie je v ňom miesto na ľudské tradície, ľudské myšlienky a úsudky, ani pre ustanovenia, ktoré vydala cirkev. To je jedno ktorá. Hej, to dogmy, nejaké cirkevné dogmy sú, každá má nejaké iné, ale nie toto my máme hlásať. Obsahom posolstva neboli zákony vydané cirkevnými úradmi, nič také nemajú služobníci Kristovi hlásať. Ani to. Zákon a proroctvo so záznamom Kristových vlastných slov a skutkov. To je pokladnica zverená učeníkom, ktoré má byť odovzdaná svetu. To, čo je v Božom slove. To, čo povedal Pán Ježiš, to máme hlásať. No a teraz, ako to s tým súvislí? Boh by mohol dosiahnuť svoj cieľ a spasiť hriešníkov bez našej pomoci. Mohol by to urobiť? Mohol by to urobiť. Urobí to? Neurobí to. Aby sme však mohli rozvíjať svoju povahu k podobe Kristovej, musíme sa na Kristovom diele podieľať. Prečo máme konať misijnú prácu? Lebo súvisí so zmenou nášho charakteru. Tak, aby sme mohli rozvíjať svoju povahu k podobe Kristovej, musíme misijne pracovať. Kto? Kazatelia? 4 evanjelici? Tí, čo majú dary? Aby sme mohli zdieľať jeho radosť duši vykúpených jeho obetí, musíme sa zúčastňovať jeho diela na ich vykúpení. Nebudeme prežívať radosť, keď sa na tom nebudeme podieľať. Môžeme sa tešiť, že ten brat priviedol, ten brat, tá sestra, že niekto niečo robí, môžeme sa tešiť. Ale to je iné. Keď vy vyučujete, keď vy máte vplyv, keď vy privádzate. Ale nemusia vyučovať, kto nemá dar. Ale spolupracovať na misijných aktivitách môžu aj tí, ktorí vedia upratať, ktorí vedia navariť, ktorí vedia pozvať. A ten iný zase káže a hovorí slovo, takže aby sa niekto nenaplašil, že musia všetci vyučovať. Či musia všetci, tak som zle povedal. Nie, dobre si povedal. V poslednej vete myslím, že to je. Áno. Tak ako dojdeme k nej. V rámci svojich tých schopností, však to áno. určite. Moje srdce je často stiesnené, pretože mnohí, ktorí by mohli pracovať, nerobia nič. Mohli by, ale nerobia. Sú terčom pokušení satanových. Každý člen zboru, ktorý pozná pravdu, mal by pracovať, kým je deň, lebo prichádza noc, keď nikto nebude môcť pracovať. Koľko členov zboru má pracovať? Každý. Aj ten, čo si myslí, že na to nemá. Čoskoro porozumieme, čo táto moc znamená. Zarmútený duch Boží odvracia sa od tejto zeme. Národy sa na seba hnevajú, vidíme. Všade sa robia prípravy k vojne, to tiež. Noc je blízko, nech sa cirkev prebudí a schopí k práci, ktorá je jej zverená. Každý veriaci, či vzdelaný alebo nevzdelaný, môže zvestovať pravdu.
Takže aj ten, čo si myslí, že na to nemá, môže to robiť. Nech sa modlí za to, aby mu Pán Boh ukázal, v ktorej oblasti, v ktorej činnosti on bude môcť robiť. Ja som tiež dlho sa modlil za to, a tiež som nevedel, v čom ja môžem robiť. A o tom môžeme rozprávať, keď si budeme hovoriť nejaké skúsenosti. Takže zdravotná reforma a osveta, tam sa len krátko zapojím, pretože to niekto tu bude o tom rozprávať, určite viacej. Takže dielo pravej ruky. Pravú ruku používame na otvorenie dverí, ktorými chceme vstúpiť. Niektorí sú aj ľaváci, ale to je jedno proste. Hej. Rukou otvárame kľúčku na dverách. To je tiež spôsob, ako má konať zdravotná osveta. Má pripraviť cestu pre prijatie pravdy pre túto dobu. To je dôležité, aby sme si zapamätali. Nemôžeme robiť len zdravotné prednášky. Nemôžeme robiť len kurzy o varení. Prečo? Lebo zdravotná reforma má robiť čo? Pripraviť cestu pre prijatie pravdy pre túto dobu. Tak, to môže začať s tým, to je pravá ruka, ale musí prísť evanjelium. Telo bez rúk je k ničomu. Keď si vážime tela, vážime si aj pomocné ruky, pretože sú dôležitými prostredníkmi, bez ktorých by telo nemohlo robiť nič. Preto telo, ktoré považuje pravú ruku za bezvýznamnú a odmieta jej pomoc, nemôže urobiť nič. Niektorí sú takí, ktorí hovoria, že toto nie je. Že na čo toto tu nejaké varenie a toto. Trojanielské posolstvo. A zdravotná reforma je súčasťou trojanielského posolstva. Ona není trojanielské posolstvo, ale je súčasťou trojanielského posolstva. Tak. Tí, ktorí vyučujú, by mali poznať choroby a ich príčiny a mali by vedieť, že všetko, čo človek robí, by malo byť v súlade so zákonmi života. Boh nám dal poznanie, že zdravotná reforma je pre záchranu nás i sveta. Ona chráni nás a má chrániť aj ich. Vy ste chrám Boha živého, ako povedal Boh. Budem prebývať v nich a prechádzať sa a budem ich Bohom a oni mi budú ľudom. Takže by som to shrnul nakoniec. Takže čo je to ospravedlnenie? Je to Božia milosť bez skutkov zákona. Bez nejakej ľudskej iniciatívy. Nášho pričinenia. Tak, je to Božia milosť. Pán Boh sa rozhodol, že to urobí takto. Posvetenie je zmena charakteru na Boží obraz. Je to spolupráca Boha a človeka. Ospravedlnenie není posvetenie. A posvetenie není ospravedlnenie. Mnohí kazatelia hovoria o posvetení a vyberajú texty z ospravedlnenia. Že to, čo ty chceš urobiť, to bez skutkov. Bez skutkov je ospravedlnenie. Nie posvetenie. To by sme mali rozlišovať. A bez posvetenia nikto neuvidí Pána. To sme čítali Židom 12.14. Takže je to veľmi dôležité. Účasť na misii je nevyhnutná, lebo pomáha meniť charakter človeka na Boží obraz. Musíme misijne pracovať každý. Každý. Treba sa za to modliť a konať to dielo, ktoré viem urobiť. Najjednoduchší spôsob je aký? Dávať literatúru. Hej, máme tu ľudí, ktorí nám pomáhajú. Benny Birtus tu má nakladateľstvo, prekladá rôzne knižky, brožúrky a mnohí ďalší to tak robia. Máme toho dosť. My takisto na skupinke robíme zbierku, kúpime knihy a chodíme rozdávať. A to možno v nedeľu môžeme o tom porozprávať. Takže treba to robiť. To je najjednoduchšie. Na to nepotrebujete ani vysokú školu, ani byť nejaký výrečný. Vy len chcete, aby tá knižka skončila v ruke toho človeka. Nemusíte rozprávať nič. Tá knižka povie všetko. Ale keď je zvedavý a pýta sa, tak mu treba povedať. Takže ja by som ukončil tento čas. Chcem vám poďakovať, že ste boli trpezliví. Ďakujem, že nikto nespal. Ako všímam si, že nikto nespal. Chvála Pánu Bohu. Takže ešte raz vám ďakujem a prajem nám všetkým, aby sme tento svätý sobotný čas využili správnym spôsobom, ktorý teraz začína, aby to naše stretnutie malo nejaké ovocie
aby sme sa posilnili navzájom a išli stále povzbudení do misijnej práce. Amen. Amen.